Ahoj, tu je Naty. Dneska si spolu pripravíme takúto pochuťku, na ktorú budeme potrebovať iba dve suroviny. Prvou z nich bude dyňa alebo po našom melón, ktorý očistíme a zbavíme semienok. Potom ho dohladka rozmixujeme a časť oddelíme do misky. Ku tejto časti pridáme želatínu, premiešame a zohrieme v mikrovlnke, aby sa rozpustila. Želatínu vrátime naspäť do misky a dobre premiešame. Nalejeme ju do formičky, ja som použila silikónovú formu. A aj sklenené misky. Želé dáme do chladu, aby stuhlo. Stuhnuté želé môžete jesť priamo z misky alebo ho môžete vyklopiť na tanier. Dajte však pozor, aby ste želé od misky oddelili po celom obvode. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa znova na budúce.